Vítam vás. Dnes sa pozrieme na niečo, čo je naozaj veľká vec. Na nové európske preukazy. Hovorím o preukaze osoby so zdravotným postihnutím a tiež o parkovacom preukaze. Zaujíma nás hlavne, čo to znamená pre ľudí na Slovensku a ako to celé vlastne mení pravidlá hry, pokiaľ ide o cestovanie a pohyb po Európskej únii. Takže poďme rovno k veci. Skúsme si položiť jednu úplne zásadnú otázku, na ktorú úprimne bola donedávna dosť frustrujúca odpoveď. Predstavme si situáciu. Na Slovensku má niekto nárok na určité výhody, ktoré mu uľahčujú život. Super. Ale čo sa stane v momente, keď prejde hranice do inej krajiny v Únii? No a realita? Donedávna bola presne takáto. Ten status, ktorý bol na Slovensku úplne jasný a uznávaný, sa za hranicami doslova vyparil. Ako by neexistoval. Zľavy na vlaky zabudnite. Oslobodenie od diaľničných poplatkov? Nič. Zľavnené vstupy do múzeí? Tiež nie. Všetko, čo doma fungovalo, zrazu prestalo platiť. A to bol obrovský problém, pretože táto, povedzme, legislatívna roztrieštenosť v praxi znamenala stratu prístupu k výhodám, na ktoré bol človek zvyknutý. A toto nebol len nejaký malý problém, bola to obrovská, ale naozaj obrovská prekážka. Viete, jedno zo základných práv v Európskej únii je voľný pohyb osôb, ale pre mnohých sa toto právo menilo na každodennú nočnú moru. V podstate to bola forma diskriminácie, len na základe toho, v ktorej krajine bol preukaz vydaný. No a bolo úplne jasné, že toto potrebuje systémové, celoeurópske riešenie. A našťastie tá zmena nakoniec prišla. Ale nebolo to zo dňa na deň. Trvalo to viac ako 15 rokov. 15 rokov naozaj intenzívneho a systematického presaďovania, kde kľúčovú rolu hrali organizácie ako napríklad European Disability Forum. Bol to fakt dlhý a náročný boj, ale konečne sa podarilo dosiahnuť historický prelom. A ten priniesol svoje ovocie. Dobre, poďme teraz k tomu samotnému riešeniu. Ako sa tento problém vlastne vyriešil? No, tým kľúčovým prelomovým momentom bolo prijatie dvoch úplne zásadných smerníc Európskej únie. Stalo sa to koncom roka 2024 a tieto smernice vytvárajú úplne nový a čo je dôležité, jednotný rámec. A tieto dve smernice, tie fungujú ruka v ruke. Tá prvá vlastne ustanovuje samotné štandardizované preukazy, teda Európsky preukaz pre osoby so zdravotným postihnutím a Európsky parkovací preukaz. A tá druhá, tá je povedzme doplnková a zaisťuje niečo veľmi dôležité. Aby sa tieto práva nevzťahovali len na občanov Únie, ale aj na ľudí z tretích krajín, ktorí tu majú legálny pobyt. To je kľúčové, aby sa predišlo diskriminácii na základe pasu. OK, takže ako presne tieto nové preukazy fungujú v praxi? Toto je naozaj dôležité, pretože tu je jeden úplne zásadný princíp, ktorý tvorí jadro celej tejto reformy. A treba hneď na začiatku povedať, že nejde o to, že by sa teraz išli zjednocovať všetky národné systémy. Vôbec nie, funguje to inak. Celý ten systém je totiž postavený na princípe vzájomného uznávania. Čo to znamená? Znamená to, že Únia nejde hovoriť Slovensku, Poľsku alebo Nemecku, aké majú mať medicínske kritériá na posúdenie zdravotného postihnutia. To zostáva plne v rukách jednotlivých štátov. Namiesto toho ale hovorí, pozrite sa, ak už raz jeden štát vydá európsky preukaz, tak vy všetci ostatní ho musíte bezpodmienečne rešpektovať. A nie len to. Musíte držiteľovi poskytnúť presne tie isté výhody, aké dávate aj vlastným občanom. A teraz jedna naozaj dôležitá vec, ktorú treba zdôrazniť, aby nedošlo k nedorozumeniu. Tento nový preukaz neznamená, že človek získa nárok na sociálne dávky v iných krajinách. Vôbec nie. Veci ako invalidné dôchodky alebo finančné príspevky, to sa nemení. Tie zostávajú striktne v kompetencii národných systémov sociálneho zabezpečenia. Tak na čo sa teda ten preukaz vzťahuje? V prvom rade garantuje rovnaký prístup k výhodám počas krátkodobých pobytov. A týka sa to najmä oblasti ako je kultúra a voľný čas. Takže napríklad lacnejšie lístky do múzeí alebo divadiel. Potom je to verejná aj súkromná doprava, prístup k osobnej asistencii a samozrejme to veľmi dôležité parkovanie. A tu je jeden skvelý príklad, ako premyslene je ten preukaz navrhnutý. Je to fakt elegantné riešenie. Ak niekto potrebuje sprievod alebo osobnú asistenciu, na preukaze bude jednoducho veľké písmeno A. A ako assistance. A tým je všetko povedané. Okamžite bez akejkoľvek jazykovej bariéry je každému jasné, že nárok na zľavu má aj sprevádzajúca osoba. Super, nie? Dobre, poďme sa teraz pozrieť, ako sa toto všetko prenesie do slovenskej reality. Aký je vlastne plán implementácie u nás. Musím povedať, že Slovenská republika si zvolila naozaj pragmatický prístup. Zavádza sa tu tzv. Paralelný model. Čo to znamená?
Znamená to, že súčasné národné preukazy, teda TZP a TZPS, zostávajú normálne v platnosti pre použitie na Slovensku. Ten nový európsky preukaz bude dobrovoľný, kto bude chcieť a bude cestovať, požiada si oň. Ale, a tu je dôležitý rozdiel, pri parkovacích preukazoch to bude inak. Tam ten nový európsky preukaz úplne a definitívne nahradí ten starý národný. A kedy to celé príde? Kľúčový je samozrejme časový harmonogram. Slovensko musí prijať potrebnú legislatívu do júna 2027 a celý systém musí naplno bežať najneskôr od júna 2028. Ale, a to je dobrá správa, hovorí sa o ambicióznych plánoch, že by sa s vydávaním preukazov mohlo začať už v roku 2026. A ako to bude prebiehať pre bežného človeka? Dve dôležité informácie. Poprvé, zákon stanovuje maximálnu lehotu na vydanie preukazu, a to je 90 dní od podania žiadosti. A po druhé, čo je naozaj podstatné, celý tento proces bude pre občanov úplne, ale úplne bezplatný. Je dôležité si uvedomiť, že táto reforma nie je len o nejakých plastových kartičkách. Vôbec nie. Je to naozaj krok smerom k budúcnosti. Budúcnosti, kde bude menej bariér, ktorá bude digitálna, bezpečná a hlavne oveľa inkluzívnejšia pre všetkých. A tie preukazy budú mať aj moderné, bezpečné prvky, napríklad taký kryptografický QR kód. Ten umožní komukoľvek, napríklad policajtovi v Španielsku, okamžite a bezpečne overiť platnosť preukazu a do budúcnosti sa počíta aj s plne digitálnou verziou v rámci európskej peňaženky digitálnej identity. Tieto technológie sú super aj na to, aby účinne bránili podvodom a zneužívaniu, čo je problém hlavne pri parkovacích miestach. A je tu ešte jeden obrovský prínos, možno ten najdôležitejší. Týka sa ľudí s tzv. Neviditeľnými postihnutiami. Perfektne to vystihli zástupcovia organizácie Autism Europe, ktorí povedali, že tento preukaz konečne odstraňuje tú ponižujúcu a extrémne stresujúcu povinnosť neustále niekomu v cudzom jazyku vysvetľovať a dokazovať svoje postihnutie. Jednoducho ukáže preukaz a hotovo. Takže, keď si to zhrnieme, čo táto reforma prináša? Vytvára priestor právnej istoty a vzájomnej dôvery. Je to bez pochyby obrovský krok k Európe, ktorá je inkluzívnejšia a naozaj bezbariérová. Podporuje mobilitu, rovnosť a konečne odstraňuje jednu dlhoročnú formu diskriminácie. Záverečná otázka teda znie: ako rýchlo sa táto skvelá vízia pretaví do našej každodennej reality?